se hrubu bundu. Čím dělej, tím horší. 6 stupňů. Masakr. Co jdeme robiť dnes? Dneska máme deň, kedy ideme po MPčky, po ten manuál. Musím ísť do dielne zobrať vozík, vyzvihnúť Romana. Ideme po MPčku. Čo sme mali tam tie komplikácie s ňou. Ale zaujímavá vec jedna je, že chlapikovi prišla druhá MPčka. Sice automat, lebo tie manuály je fakt ťažko zhodné, ale je tam druhá MPčka. No, chcem vidieť, v akom je stave, lebo veľa ľudí mi píše na MPčky. A nevyzerá zle na obrázkach, ale zvuk motora, no neviem. Ona je ako za dobré peniaze, to si povieme potom, ale ale ja musím najprv vidieť, ja to najprv chcem počuť, lebo sa mi tam niečo nezdá na videu. Ale zvonku vyzerá pekne, trošku také drobnosti, jak tá stropnica, hej, že tam visí a takéto vecičky. Slnko. Takže ideme sa tam pozrieť. Dokončuje sa Mach jednotka. Predávajú sa nejaké Audi R4, Corvette C5 stále tu je, čo ja neviem pochopiť, lebo Corvette C5-ky tu som predával úplne, že do 2-3 týždňov. Furt tam je. A čas vám povedať vlastne, že by sme mohli urobiť ten kanál zaujímavejší. A to je tak, že premýšľam nad tým, že urobíme si aj nejaké niečo, aby to tých ľudí proste nie že prilákalo, ale aby mali radosť tohto všetkého a mali takisto niečo do mňa, tak jak vy, hlavne tí, ktorí sú úplne na tom naj začiatku. Tak určite musím ešte priznať to, ako sa to robí, ako sa losuje a tak podobné veci, ale rozmýšľam kúpiť nejaký iPhone, ktorý by sme si potom vylosovali, tú 15-ku novú trebárs, aby sme si potom vylosovali nejakých ľudí, hej, že niekto by vyhral iPhone, potom by sme si urobili také, že niekto by vyhral, ja neviem, by dostal, ja mám teraz toho dróna, takže akože pecka dron, by sme si mohli urobiť také niečo, ale ja nemám s tým skúsenosti, neviem ani jak sa používajú tie programy na losovanie a takéto veci, nebudú to nejaké brutálne 10-tisícové dary, ale tak ako si myslím, taký iPhone alebo taký dron, čo stojí $1,300, nezaškodí, ne? Niekomu. Ja som premýšľal aj nad niečím lepším, že to možno do budúcna, keď ten kanál fakt bude akože veľký, tak ja som ako premýšľal, aby sme sa posunuli do takého štádia rýchlejšie. Tak ja som aj kontaktoval toho Randyho, hej, čo som pozeral, čo má videá a robí nejaké giveaway. Ale napísal som mu správu, takú dlhú, asi takúto, hej, na tú jeho stránku Randy rozdáva, som napísal takú správu, tak mi napísal hello a to bolo všetko. Takže som len premýšľal, že spýtať sa ho, jak to funguje vlastne a takéto veci a že by sme možno mohli urobiť nejakú spoluprácu, že ja neviem, keď sa ten kanál fakt zväčší v budúcnosti, tak poslať nejakú Ameriku na giveaway, hej, nejakého staršieho Mustanga alebo staršieho Apple, ja hovorím, že nejaký šrot alebo niečo proste tu na niečo kúpiť na aukcii, lacne opraviť to
posa to, dá to niekomu zadarmo. Proste urobí to také zaujímavé, hej. No ale chalanisko sa neozval, takže tak, jak vždy, čo si neurobíš sám, to nemáš. Takže ja si pozisťujem, poprípade, ak vy viete nejaké tie, jak to vlastne sa losujú tam v tých komentoch, alebo ja neviem, hej. Lebo určite tam budú nejaké podmienky, budete musieť odberať tento kanál, ja určite nebudem nikomu niečo dávať, neodberám môj kanál, nesledujem ho, takže určite tam budú podmienky, akože kanál si odobrať, potom, neviem, odoberať, sledovať Instagram, hej, že také blbosti, niečo, čo proste určite si nebudete musieť nič kupovať, hej. Možno keď sa budú raz nejaké drahé auta dávať alebo niečo, tak to bude iné, keď už raz bude merge a podobné veci. Zachádzame ďaleko, ten kanál nemusí existovať o rok, hej. Ja len hovorím, že teraz na začiatku, že človek nikdy nevie, čo sa stane, tak v nejakej blízkej dobe by som fakt chcel aspoň ten nejaký iPhone kúpiť alebo ten dron. Uvidíme ešte, že čo, hej. Tak vy mi povedzte v komente, že čo je lepšie. No a hlavne, ak sa to losuje a všetky tie veci, ja si to musím pozisťovať. Takže sa máte na čo tešiť. Takže dajte odber už teraz. A ja idem po ten vozík. A ideme po MP-ku. Druhú MP-ku skontrolovať. Potom ideme na dielňu a ideme trošku robiť na Mustangu Machinu. Dávame na to. Je už sme tu. Sme prišli po bavoráka. Manuála a stojí tu toto. Gumy už sú objednané druhé, lebo pri prevoze zničili dve gumy. Hey, you need to talk because I'm in a Cape Coral buying a car. The guy just came out from the door. I need to deal with him because I'm waiting for this person for like years. So, what do you need? Hey, you know what? What about if I call you back when we're done here? Sedáčky v pohode. Kde znukávame headliner akurát. Tu stropnicu je trošku padnutá. Sedáčky sú v poriadku. Tá palúbka už je tam prasknutá vzadu. A trošku ten prach. Tam je manuál v garáži, ktorý bereme. Zvonku okrem toho jedného prahu není fakticky nič. Len ten prach, ne? Ja to vidím jenom, to ešte mi ukazoval jednu vec, ale... Ten prach je... Nevím, to je opraviteľne, dá sa nastriekať. Možná tady ten roh na tých dveřích. Ukáž. Se mi zdá, že by tak asi neměl být, vole, ale nevím. Svetlat preleštiť. Bych ho tak kovičce tak bohnout zpátky, vole. Někde asi ťukl, jenom to jenom bohnout zpátky, vole. To se dá zrobiť. Nyní ho nevidím, vole. Už tady vidím toto oddělaný. Znamená, že tady určitě los jumbox los. Jakož tady toto? To mi to vždycky říkají, všetci se tady dívá, jestli je to suchý. Na povrch a všude. Je toto. Nevím proč. Špinavé. My počkáme na kľúče, že čo? Je to všetko len špinavé. Ještě. Já to tam nemám klíče.
Jako zvonku vyzerá OK. Tam je jeden ten prach a ten kornerik tu a dnuka. Neviem, jak to je s tými palubkami, či sú drahé, ale to sa možno dá zohnať. Ja neviem, či to je tá istá, čo je aj v peťke normálny. No ináč, ináč OK, strecha šiberma. No to není tak zlé, ale motor poriadne nejde tak, jak by mal, lebo má misfire, takže mu vynecháva jeden valec. Podľa toho, že vraj by to mal byť len ten ignition coil na vrchu. No to musíme prezistiť 100% a to ideme ešte napichnúť na diagnostiku. Okej, to idem pozrieť. Cylinder 10 vynechal, môže to byť ignition coil, môže to byť barščo. Auto ide, nedymí. Má to chyby, je to z aukcie. Ale nedymí, akurát má tam nejaké tie zvuky, neviem či to je kvôli tomu, že vynecháva jeden valec, desiatka. Takže vieme, že auto je zvonku pekné, tie dva detaily, má vynechávať 10. cylinder a tie gumy budú vymenené. Ináč motor nedymí. Tu prístrojovku som vám hovoril, padnutý headliner. Sedačky pekné, nepoškodené. Čo ja si myslím, tak aj počítač mi to ukazuje, možno, že by to bol len ten ignition coil, keby sa vymenil, lebo motor nedymí a nemyslím si, že by bol nejak rozbitý, možno fakt len tá elektronika, čo spína vlastne tie sviečky. Tak určite treba počítať s takýmto autom, má 97 000 mil, vanosy, tie ojné ložiska, takéto auto, čo vidíte, predtým než si urobíte servis, tak jak tu stojí, 14,5 000 plus shipping,
všetko, takže takéto auto vyjde nejakých 16 000 dolárov do Nemecka, čiže nejakých 15 000 eur. Ale ako hovorím, zvonku je pekné, tam je trošku a ten prach nastriekať, ináč aj narazníky, všetko, dvere nemajú žiadne preliačiny, žiadne škrabance, tu je jeden škrabanec, takže má škrabanec. Klasika od kamienkov, trošku predok, ale lak je pekný. Nenič, to proste zrobiť si motor, hej. Takže zase hovorím, 16 000 zaplatíte za auto do Nemecka, má super mile. Motor ste videli. Není to auto, ktoré je ready na cesty, budete si to musieť porobiť. Čo ja hovorím, je niekedy lepšie kúpiť si takéto auto, hej? Kúpite si ho za 16 už v Nemecku, priveziete si ho a dáte si ho komplet urobiť. Lebo tým pádom, keď vy máte kúpiť auto na Slovensku za 30 000, do ktorého potom budete pchať peniaze, tak si kúpite takéto auto, ktoré nemá zadretý motor, nemá nič, má tam nejaký misfire, na, že mu vynecháva jeden tento valec. Môže to byť drobná vec, ja nehovorím, to, ja tu na ne môžem rozobrať auto na driveway. Ale na druhej strane, keby ste aj do toho dali tie peniaze a opravili si, tak možno, že skončíte na tej istej sume, dajme tomu, aj keby s prihlásením z opravu so všetkom na 30 000 dolárov, hej, nejakých 28 000 eur, tak máte ale auto, ktoré vy viete, že bolo robené, lebo vy to urobíte všetko. Takže to je ten rozdiel, ktorý si tu ukazujeme, auto za 16 000 a auto za 30 000. Ale aj to auto za 30 000 vám garantujem, že skôr či neskôr bude potrebovať dopravy. Takže my ideme naložiť manuál, ktorý je parádny, a ideme naspäť do šapy. Máme naložené. A ideme naspäť zložiť to. Môžeme ísť. We'll be right back.
ide bomby, no. Brzdy dobre. Motor, jak som vravel, žiadna buda. Super auto. Tu spojku určite treba vymeniť. Ale ináč. Masaker. A poďme si ešte robiť nejaké video z dronu. Bavoračík sme zaparkovali hneď vedľa Sequoie a ideme dneska ešte prevetrať túto korvetu, lebo už nejaký ten týždeň stojí v garáži a treba to sem tam prevetrať. Je kus špinavá zaprašená, ale masakral. Poďme si previesť na ďalšom manuáli.
trošku prevetráme korvetu. To masakrálne auto. Jediné čo ako technický stav je top. Brzdy, gumy, top. Lak, topka. I telefon mi vypadol. Tá sedačka už je taká, že čo skoro bude na výmenu, tá je pekná. Len už vidíte, jak to tam praská v tých tie držiačky, ale toto ja idem kúpiť rovno teraz, ak príjem na šápu, však to stojí $5. Toto s tým sa nedá šoferovať. A ináč, auto topka. Je to kabriolet. Strecha je OK, ale už čo to má za sebou, je to originálne, ale ten softtop stojí tu v Amerike, neviem, $500. Takže keď si to zoberete, urobíte si sedačku, v budúcnu to není niečo, čo treba robiť hneď. Tie klipy to nerátajte, to ja tam dám hneď. A tú strechu. Investícia všeho všudy do toho auta, pár stoviek. Máte krásny showroom. Manuál 146 000 mil. Absolutne žiadne varovné svetielka a neviem čo všetko, alebo nejaké správy. Takže všetko OK. A sme tu na pri tej zatoke. Tak ja si vyberem dron a urobíme si nakoniec video ešte s dronom kolo korvety. A ja sa s vami dneska už lúčim. Čo skoro bude ďalšie video a tak ako vždy, nejak sa mi to zapáčilo a hlavne vidím, že ľudí to baví, takže určite dajte like, dajte koment, čo si myslíte, ako sme vlastne skončili s tou MP-čkou, zákazník je spokojný, my sme spokojní, auto zobral, auto máme tu, čo skoro pôjde na Slovensku aj so Sequoiou. A dajte mi vedieť, čo si myslíte o takejto korvete, pretože táto korveta je na predaj a stojí $13,500 vrátane prepravy do Nemecka. To znamená, že je to úplne za takýto stav, úplne akože technicky sadnúť do auta a ísť, to je krádež. Hej? Čiže kto má záujem, píšte čo najskôr. Lebo čo sa stalo s 560, ktoré video ste videli včera, to auto sa predalo do hodiny. To auto bolo do hodiny proste predané. A ďalší asi 4 alebo 5 ľudia mi písali, pre tých, čo písali, snažím sa kúpiť ešte jednu červenú, sme našli v Miami, takže držte palce, snad sa to podarí. Vlastne také isté auto. Takže like, koment, a určite odber, ľudia. Určite odber. Tak zatím.